Poznáte túto slovenskú hokejovú legendu, ktorá bola rivalom legendárnemu najlepšiemu hokejistovi všetkých čias Wayneovi Gretzkymu. Väčšina z vás určite pozná legendy slovenského hokeja ako Peter Bondra, Miroslav Šatan alebo Marián Hossa, avšak je tu ešte jeden hráč, o ktorom sa tak nehovorí a v jeho časoch bol lepší ako všetci títo spomenutí. Je to Peter Šťastný a keďže jeho kariéra má nespočetne veľa úspechov, toto video som rozdelil do 3 kapitol, kde si niektoré z jeho mnohých legendárnych úspechov rozoberieme. Jeho prvý a asi aj najväčší úspech, ktorý zažil, bol v NHL, síce sa Petrovi Šťastnému s jeho tímom Quebec Nordics, ktorý už neexistuje, nepodarilo vyhrať Stanley Cup, tak dokázal niečo ešte famóznejšie. Za 10 ročie od roku 1980 do 1990 podával také výkony, že v tomto 10 ročí existoval jeden jediný hokejista na svete, ktorý bol v tomto čase lepší ako on, a to spomínaný Wayne Gretzky. Najväčšia škoda pri Petrovi Šťastnom je, že má v NHL odohraných menej ako 1000 zápasov, takže štatistiky za celú jeho kariéru nemá až také dobré v porovnaní s touto hokejovou legendou. Keby v najlepšej lige sveta hrá dlhšie a udržal by si túto jeho bilanciu, čo bolo 1239 bodov za 977 zápasov, tak by za rovnaký počet zápasov, ako mal Wayne Gretzky, obsadil neuveriteľnú 4. pozíciu vo svete a bol by tesne za Markom Messierom a českou legendou Jaromírom Jágrom. Preto sa výkon Petra Šťastného v tomto 10-ročí považoval za neskutočný, pretože za týchto 10 rokov dokázal viac ako niektorí hokejisti za celú kariéru. Na Slovensku mu to takisto drží prvé miesto už vyše 30 rokov a najbližšie roky ho asi ani nik ešte neprekoná. Vo svete je s týmito bodmi na 43. mieste, čo je veľmi dobré umiestnenie, pretože v prvej 50-ke vo svete sú iba 2 hráči, ktorí majú po 1000 zápasov a jeden z nich je náš Peter Šťastný. Ako vidíte, naozaj bol v NHL legendou, v ktorej si aj zaslúžil miesto v sieni slávy. Avšak ako to bolo s ním v reprezentačných zápasoch? Ak si myslíte, že Peter Šťastný mal prioritu NHL a na majstrovstvá sotva prišiel, tak by ste boli na omyle. Aj tu na majstrovstvách sa mu podaril úspech, ktorý sa nepodaril ešte žiadnemu hokejistovi na celom svete, a to, že reprezentoval až 3 krajiny, a to Československo, Slovensko a Kanadu. Ak nechápete, ako je to možné, idem vám to hneď vysvetliť. Peter Šťastný reprezentoval Československo od roku 1976 do roku 1980. Avšak v týchto rokoch politická situácia v Československu nebola priaznivá. Bol tu komunizmus a Peter Šťastný bol práve jeden z tých ľudí, ktorý cítil tvrdosť a cenzúru tohto režimu, pretože naňho padali vyhrážky, a to vo forme napríklad toho, že mu zakážu reprezentovať Československo a možno aj úplne hrať hokej, a keďže bol preňho hokej v živote všetko, tak aj so svojimi bratmi emigrovali práve do spomínanej Kanady a tam si jeho hokejového talentu hneď všimli a zobrali ho k sebe do reprezentácie a takisto aj spomínanej najlepšej ligy sveta NHL, kde dominoval a vyhral s Kanadou. Na kanadskom pohári 1. miesto. Následne pár rokov na to, keď v Československu komunistický režim padol, Peter Šťastný sa mohol vrátiť do jeho rodnej krajiny za rodinou. A aj keď mal možnosť naďalej reprezentovať Kanadu, rozhodol sa vrátiť na Slovensko a pomôcť Slovensku na majstrovstvách, keďže po rozpade Československa sme boli zaradení do najnižšej skupiny a potrebovali sme sa prebojovať znova hore do najlepšej. Tak sa aj stalo a pod kapitánskym vedením Petra Šťastného sme sa prebojovali ako samostatný štát medzi svetovú hokejovú elitu. V roku 1995 sa však rozhodol ukončiť aj svoju kariéru v najlepšej lige sveta a aj tú reprezentačnou. Naďalej však pomáhal slovenskému tímu v manažmente a aktuálne je v politike. Takže vidno, že tento hráč dokazoval legendárne úspechy aj na Slovensku, nielen v Kanade. Ďalší úspech sa veľmi netýka Petra Šťastného, ale skôr celej jeho rodiny. V tomto videu som už spomínal, že má bratov, ale vedeli ste, že obaja jeho bratia boli takisto hokejisti. Volajú sa Marián a Anton Šťastný. Anton je dokonca s jeho počtom bodov v NHL na Slovensku 10. Spolu hrali v jednej formácii v tíme Quebec Nordics. Tento tím predtým, ako tam prišli bratia Šťastní, býval vždy na posledných priečkach tabuľky a rok, v ktorom tam prišli, tento tím už bojoval o štvrťfinále a aj medaily. Vždy, keď ich formácia s Mariánom Šťastným na pravom krídle, Petrom Šťastným ako centrom a Antonom Šťastným ako pravým krídlom prišla na ľad, všetci vedeli, že budú padať góly. Toto sa takisto v tom čase a ani v dnešnej dobe ešte nikdy nevidelo. Traja bratia, všetci v jednom tíme v najlepšej formácii, svojím nezastaviteľným útokom ťahajú týmy na neuveriteľné priečky.
pomohli nielen v najlepšej lige sveta, ale tiež aj v Československu, kedy takisto spolu na majstrovstvách sveta pomohli vyhrať neskutočné množstvo medailí. Všade, kde prišli v akomkoľvek tíme, či už v zápasoch o majstra Československa, na majstrovstvách sveta alebo v najlepšej lige sveta, vždy stiahli pozornosť na seba a zvládli to, čo ešte nikto nikdy pred nimi, a to stať sa najúspešnejším a najlegendárnejším bratským triom v hokeji. Je neuveriteľné, čo všetko Peter Šťastný iba sám ako jeden hráč dokázal, a ešte keď k nemu pridáme jeho bratov, tak máme hotové legendárne hokejové príbehy. Ich príbeh naozaj nemá obdobu. Čo však táto slovenská hokejová legenda robí aktuálne? Venuje sa ešte hokeju. Do roku 2006 pracoval ako konzultant v NHL tíme St. Louis Blues, kde pomáhal draftovať hráčov. Následne išiel do politiky. Stal sa poslancom v Európskom parlamente, kde presadzoval dôležitosť športu a sústreďoval sa na to, ako šport privádzať k mladým ľuďom. Takisto, keďže má aj kanadské, aj slovenské občianstvo, pomáhal udržiavať medzinárodné vzťahy medzi týmito dvomi krajinami. Peter Šťastný má takisto aj dvoch synov, Jána a Pavla. Obaja sa takisto stali hokejistami ako ich otec. No obaja však bohužiaľ žijú v Amerike a Ameriku aj reprezentovali na majstrovstvách sveta, takže rodina Šťastných celá dokopy reprezentovala dokonca až 4 krajiny, čo je takisto ďalší svetový rekord. Starší syn Ján síce moc nehral v NHL, no stále podával skvelé výkony aj v o niečo nižšej lige, a to AHL. No mladší syn Paul skoro aj dobehol svojho otca, pretože v NHL mal 1145 zápasov a dokopy až neuveriteľných 822 bodov. Takisto hrali obaja aj na dokopy 6 majstrovstvách, a to vrátane tých na Slovensku, kde keď hrali, tak starší syn Ján povedal, že sa na tom mieste cítil špeciálne a pripomínalo mu to domov. Peter Šťastný a aj jeho synovia boli legendárni hokejisti a teraz môžeme iba dúfať, že aj ďalšia generácia Šťastných bude dokazovať v hokeji takéto neskutočné veci. Škoda je iba, že obaja synovia Petra Šťastného sa nerozhodli preto, aby reprezentovali Slovensko, pretože takisto to boli legendárni hokejisti, ktorí by toho aj za Slovensko dokázali veľa a určite by nášmu národnému tímu veľmi pomohli. Toto už však bohužiaľ bude koniec tohto videa. Ak sa vám príbeh legendárneho slovenského hokejistu Petra Šťastného páčil a viete o ňom ešte niečo navyše, neváhajte a napíšte do komentáru a možno spravím o ňom aj druhú časť alebo o nejakom inom legendárnom hokejistovi a jeho príbehu. Ak by ste chceli vidieť ďalšie podobné videá, môžete dať odber, alebo ak sa vám moja tvorba veľmi páči a chceli by ste ma podporiť aj finančne, môžete si kúpiť členstvo a dostanete výhody, ako napríklad video na vami vybranú tému alebo propagáciu dákeho vami vybraného obsahu. No budem rád aj za podporu zadarmo vo forme odberu, alebo ak si pozriete ostatné moje videá. Veľmi mi to pomôže a motivuje ma to k ďalšej podobnej tvorbe. Ďakujem krásne.